I hvězda začíná stoupat. Čo keby sme išli spolu na večer? Jasné, prečo nie? Áno. S radosťou. Ich osudy sa komplikujú. Začala si vyzliekať ten svoj pekný svetrík a Lupita na ňu len nemo pozerala. A dostanú aj vás. Vážne sa podobáš na tú beštiu, si ako tvoj otec. Roberta, prestaň tárať hlúposti. Lebo? Lebo čo, udrieš mladiego? No tak! Rebeli. Každý deň o 19:00 u vás doma.